Momentálne sa nachádzame v slovenskom kempingu s termálnym kúpaliskom nedaleko od Levíc. Meno kúpaliska je Margita Ilona. Pri hlavnom vstupe znútra sa hneď vedľa nachádza reštaurácia, kde majú menu za 3,70. Toto je kempingová časť. Trošku sa na ňu pozrieme s drevenými chatkami a plochami pre stany, karavany. Tie plochy pre karavany a stany sa nachádzajú voľne, čiže väčšinou medzi chatkami. Je to inak pre mňa veľmi sympatický kemping, ktorý ma trošku pripomína časy kempovania za socializmu s vynovenými prvkami, čiže pre mňa osobne veľmi sympatický. Ideme sa pozrieť na časť kúpaliska. Volejbalové ihrisko, pingpongový stôl, biliard vo vnútri. Všetko máte v cene. Čiže keď si zaplatíte ubytovanie, všetky rakety, biliardové tága, všetko máte zadarmo v cene. Príjemný rozhlas počas celého dňa. Ideme sa pozrieť na sociálky. Jedine, čo by som vytkol, je, že sociálky sa nachádzajú trošku ďalej od samostatného kempu. V kempovej časti totiž to nie sú žiadne. Asi chatky majú svoje, to neviem, ale my s karavanom sa musíme presúvať až sem. Dokonca je tu aj kuchynka. Krásne, vynovené, čisté, bezproblémové sociálky, sprchy a záchody. Ideme sa pozrieť na tú kuchynku. Som zvedavý. Tak, ja si myslím, že úplne stačí. Sympatické drevené bufety, tých je tu viacej. Prechádzame cez potôčik. A toto je už časť kúpaliska. Ako som hovoril, veľmi sympatické. Skutočne snaha tu je veľmi veľká. Vynovená pláž, dokonca aj piesok nanosený pre malé detičky. Toto je plavecký bazén. Je tu jeden jediný tobogáň, ktorý momentálne nefunguje. Čiže plavecký bazén jeden, hneď vedľa je druhý. Myslím, že je to na vodné pólo. Zmrzlina, trdelník, niečo pod zub. Sme tu 2. septembra, takže preto sa vám môže zdať, že tie bufety sú zatvorené. Už je po sezóne. Akurát tým, čo nevonia studenšia voda, by sa toto miesto nemuselo páčiť, pretože teplota bazénov tu má okolo 23-24 stupňov. Akurát detský bazén je vyhrievaný plus ešte solárnymi kolektormi. A tam je teplota, že vraj 30 stupňov Celzia. Viem si predstaviť v lete, že sa tu konajú rôzne akcie na tomto pódiu. Je tu aj detský kútik hneď vedľa. Takže predpokladám, že sú tu v lete aj animátori. Je pracovný deň 2. septembra. Znovu opakujem, čiže nie je dôvod, prečo by tu ľudia teraz boli.
to je poloplavecký bazén. Jedna časť je hlboká, tá zadná a predná je akurát na osvieženie. A ten detský bazén, čo som spomenul, je vzadu, tam, kde je nápis kebab, asi ho nevidíme, ale ja to skúsim priblížiť. Ja tam teraz nepôjdem, ale priblížim ho. Čiže hneď vedľa tohto rekreačného bazénu sa nachádza detský plavecký bazénik, ktorý, ako som spomenul, je že vraj vyhrievaný kolektormi. Bol som to osobne vyskúšať, naozaj tá voda je teplejšia o pár stupňov. Takže to bola taká krátka prebežka termálnym kúpaliskom Margita Ilona a kempingom.